Je útorok 16. november, na rade sú najnovšie správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes avízoval, že 24. novembra odcestuje na návštevu Ruska, kde sa 25. novembra stretne s hlavou ruského štátu Vladimírom Putinom. Témou rozhovorov bude cena plynu. Podľa slov Vučića na toto stretnutie sa teraz pripravuje každý deň a má veľkú zodpovednosť, ale aj trému. Cena elektrickej energie a plynu neustále stúpa a zdroje energie sa stávajú pomaly novým zlatom, keďže ich stále ubúda. Dnes si vojsko Srbska pripomína Deň pozemnej armády a peších jednotiek ako spomienku na Kolubarskú bitku. Prezident Aleksandar Vučić vojakom zablahoželal k tomuto dňu. Po ukážkovom cvičení riečnej flotily vojska Srbska na Sáve pri Šapci prezident odkázal, že štát bude aj naďalej modernizovať potrebné vybavenie pre riečnu flotilu a bude sa snažiť, aby sa člny a lode mohli používať na všetkých riekach v Srbsku. Nový digitálny certifikát o očkovaní, ktorý bude zosúladený s predpismi Európskej únie, sa začne vydávať od piatka prostredníctvom portálu e-správy a cez mobilnú aplikáciu. Od budúceho týždňa bude dostupný pre občanov aj na okienkach pošty v celej krajine, vyhlásila tak ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová. Podľa jej slov spomenuté certifikáty sú od dnes platné nielen na všetkých hraniciach, ale aj v objektoch pohostinstiev v celej Európe. Podľa jej slov Srbsko zosúladilo svoj systém vydávania zelených certifikátov s európskym. Rozhodnutie bolo vynesené včera a platné je od dnes. Údaje týkajúce sa obce Stará Pazova, ktoré poskytol Úrad verejného zdravia Sriemska Mitrovica, za posledný deň v staropazovskej obci bolo 43 novonakazených koronavírusom a momentálne je 513 aktívnych pacientov. Dnes do Srbska dorazila nová zásielka očkovacej látky Pfizer-BioNTech, oznámili to z ministerstva zdravotníctva, ide o vyše 49 000 dávok. Včera Srbsko dostalo aj nové Pfizerove vakcíny, 70 200 kusov. Pretože sa zvýšil počet záujemcov o očkovanie, Dom zdravia Stará Pazova predložil pracovnú smenu a otvoril nové očkovacie miesto. Obyvatelia Podunajska od zajtra sa môžu dať zaočkovať aj v Starých Bánovciach, kde bude ordinovať jeden lekár, ostatní občania idú do priestorov pazovských bazénov a počas pracovných dní aj v sobotu sa tam pracuje od 8. do 15. hodiny. Čo sa týka koronavírusu, k dispozícii sú vakcíny Sinopharm, Sputnik V a Pfizer a čo sa týka sezónej chrípky. Na sklade sú aj trojvalentné, aj štvorvalentné vakcíny. V COVID-ambulancii je čoraz menej pacientov a menej testovaných osôb. Počas tohto týždňa sa očakáva aj znížený počet nakazených detí. Pracuje sa tu v dvoch smenách od 7. do 19. spolu 4 lekárske týmy. Komisia pre výber užívateľov donátorských projektov, ktoré sa týkajú balíčkov pomoci či už so stravou, oblečením, hriatím alebo jednorázovej finančnej pomoci pre sociálne ohrozených občanov a vysťahovalcov, rozhodnutím predsedu obce vypísala verejnú výzvu na výber užívateľov, ktorí môžu získať pomoc vo forme finančných prostriedkov na kúpu ohrevu počas zimného obdobia, ak majú bydlisko v Starej Pazove. Ide o jednorázovú pomoc vo výške 20 000 dinárov na domácnosť. Žiadosť si záujemcovia môžu prevziať na oddelení spoločenských záležitostí v budove obce Stará Pazova, v miestnych kanceláriách alebo v kancelárii pre utečencov a migráciu a termín uzávierky je 22. november. Rada bezpečnosti v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom užívania prostriedkov pre financovanie zlepšenia bezpečnosti na cestách na území obce Stará Pazova vypisuje verejnú výzvu na predkladanie žiadosti na udelenie bezplatných detských autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v mesiaci máj v roku 2021. Vyzývajú sa teda rodičia, ktorých deti sú narodené v máji tohto roku, aby podali žiadosť a získali bezplatné autosedačky pre osobné autá. Formulár sa môže prevziať v priestore troch obecnej správy obce Stará Pazova na Svetosávskej 11 každý pracovný deň od 7:30 do 15:00, ako aj z oficiálnej webovej stránky obce Stará Pazova. Uzávierka je 22. novembra. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove dostala dotáciu zo strany Bratislavského úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Ide o nové počítače, ktoré zlepšia kvalitu práce v triedach.
Škola v septembri v rámci mimoriadneho kola napísala na adresu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí projekt, ktorý bol schválený a zo získanej finančnej dotácie sa zrealizovala kúpa 4 počítačov. Zaujímalo nás, ako deti vnímajú hodiny informatiky. Mám ráda ten predmet, nie je mi obľúbený, ale myslím, že to je dosť že vážny predmet. Mne sa páčilo, keď sme robili v Painte alebo v Worde, pretože to som už vedela, tak mi bolo veľmi ľahko. Je to ako nejaké ako figúry aj také niečo. Robí sa, že by sa pohybovali, že by niečo rozprávali, koristia sa nejaké bloky, ktoré sa sklapajú a posle sa pohybujú. A to je ťažké či jednoduché urobiť taký scratch? Niečo je ťažké, niečo je ľahšie. Ale samo je dosť ľahké. Učebňa vyzerá ako najobyčajnejšia učebňa, lenže je to iba jedna malá tabuľa a iba počítač. V učebni informatiky je pre žiakov k dispozícii 30 počítačov. Záujem o predmet majú rovnako chlapci ako aj dievčatá. Na hodinách žiaci cvičia prakticky, domáce nemajú, ale keď je online výuka, potom dostávajú nejaké úlohy, ktoré potom oznamkujeme a pošleme online. Z učebníc sa učia len doma a zopakujú si prakticky to, čo robia na hodine. Niekedy máme krátky teoretický úvod, potom čo vyskúšame na ústnej previerke. Donácia nám veľmi pomôže, ale počítače sú pre kabinet, je pre knižnicu. Pretože tých počítačov nie je dosť, aby mohli žiaci všetci na nich robiť. Tieto počítače, ktoré máme tu, sú silnejšie, aj potom na jednom môže až 10 žiaci robiť. Ale to, čo sme dostali za teraz, by nebolo zodpovedajúce. Možno dostaneme pozdejšie, ale na to je potrebné viacej peňažných prostriedkov. Tieto, čo sme dostali, nám pomôžu, lebo v kabinetoch sú aj staršie počítače a ja musím stále tratiť času na to na údržbu a potrebné mnoho času stráviť aj úsilie, aby to fungovalo, ako je potrebné. Teraz budem mať času pre niečo kreatívnejšie viac. Škola sa pravidelne stará o výmenu a doplňovanie nového materiálneho vybavenia. 4 nové počítače sa budú využívať v bežných triedach a v zborovni. Tie počítače starnú, takže každých niekoľko rokov ich je potrebné vymeniť novými, rýchlejšími aj tak ďalej. Znamená, môžeme povedať, že v tejto chvíli máme obnovené hlavne za posledné 3 alebo 4 roky sme obnovili všetky počítače v triedach. A je to ich možno takých 15, znamená aj v kabinetách, aj v triedách. Jeden počítač bude v zborovni, kde ich učitelia budú aktívne používať na každej hodine, každý deň. A keďže základná škola Hrdinu Janka Čmelíka má s Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí dlhoročnú dobrú spoluprácu, vedenie školy verí, že v budúcnosti získajú aj ďalšie dotácie, napríklad na výmenu osvetlenia školskej brány či obnovu tlače školského časopisu Oáza. V knižnici Dosité Obradoviča v Starej Pazove sa zajtra bude konať literárny večierok, v rámci ktorého bude predstavená kniha Munej Gromovi autora Alexandra Čotriča. Ide o antológiu slovenských aforizmov, ktoré tento známy srbský aforista zozbieral v spolupráci so spisovateľom Martinom Prebudilom a ktoré preložil do srbčiny. Okrem autora a prekladateľa bude o publikácii hovoriť aj spisovateľka Senka Pavlovičová. Literárny večierok začína zajtra o 18.00. Aby Stefan Subotič z Belegiša zajtra mohol nastúpiť do nemocnice na liečbu a aby z pripraveného predúčtu, ktorý je otvorený v nadácii, mohla byť liečba zaplatená, treba súrne zozbierať ešte 17 000 eur. Všetci, ktorí môžu, stačí poslať SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. V stredu polooblačno, viac oblakov, menej slnka, vietor mierny východný a severovýchodný a teploty od 4 do 11 stupňov. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes oslavujú Aneška a Agneza, zajtra Dionýs a Sebastián. Všetko najlepšie. Správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.